Ahojte, moje meno je Roman Srnka a dnes vám prezradím všetky potrebné informácie, ktoré potrebujete k tomu, aby ste mohli byť taxikármi. Na to, aby ste mohli vykonávať túto profesiu, musíte v prvom rade získať preukaz vodiča vozidla taxislužby. Tento preukaz potrebujú všetci, ktorí chcú byť taxikármi. Poďme si teda zhrnúť základné veci, ktoré potrebujete k tomu, aby ste si vôbec mohli požiadať o tento preukaz. V prvom rade je potrebné získať výpis z registra trestov. Tento výpis nesmie byť starší ako 3 mesiace. Na druhej strane tento dokument nie je úplne nutné dokladať k vašej žiadosti, pretože stačí, ak budete súhlasiť so zabezpečením výpisu z registra trestov zo strany úradu. Ale pokiaľ tento dokument dodáte k vašej žiadosti, bude všetko vybavené rýchlejšie. Pre vašu informáciu, takýto výpis z registra trestov dostanete na hociktorej slovenskej pošte za nejaký symbolický poplatok. Ako druhú vec, ktorú potrebujete doložiť k vašej žiadosti, je výpis z evidenčnej karty vodiča. Taktiež tento výpis nesmie byť starší ako 3 mesiace a ako pri výpise z registra trestov, opäť tento dokument nie je úplne nutné dokladať k vašej žiadosti, ale ak ho doložíte, urýchli to celý proces vybavovania. Máme tú výhodu, že stačí iba súhlasiť so zabezpečením tohto výpisu zo strany úradov a oni už celú prácu urobia za vás. Ale ak by ste si tento výpis chceli zohnať po vlastnej osi, tak ho viete dostať na okresnom riaditeľstve policajného zboru v mieste vášho trvalého bydliska. A ideme na to podstatné. Ku žiadosti potrebujete doložiť doklad o zdravotnej spôsobilosti vodiča. Veľmi jednoducho, pokiaľ nie ste zdravotne spôsobili, tak by ste určite nemali vykonávať profesiu taxikára, keďže je to veľmi zodpovedné zamestnanie. Toto potvrdenie o vašej zdravotnej spôsobilosti dokáže vystaviť váš praktický, teda obvodný lekár. Stačí lekárovi vopred nahlásiť, že máte záujem o vydanie takéhoto potvrdenia. Ja osobne vám odporúčam ísť k lekárovi už vopred pripravený, že budete mať toto potvrdenie vytlačené, vopred vypísané, lebo samozrejme nie každý lekár má k dispozícii vytlačený tento dokument, takže aby ste sa neprehnali k tomu lekárovi dvakrát. Tento dokument je voľne dostupný na internete. Ako štvrtým dôležitým bodom je doložiť doklad o vašej psychickej spôsobilosti. Opäť, na to, aby ste mohli vykonávať toto zodpovedné zamestnanie, musíte prejsť vyšetrením u dopravného psychológa. Toto vyšetrenie trvá približne nejakých 30 až 45 minút. Dostanete rôzne aktivity, či na rýchlosť vnemov, či na racionálne uvažovanie, či na samotné doplňanie nejakých rôznych geometrických tvarov do popred určených šablón. Takže toto vyšetrenie určite nemôžete preskočiť. Piatú vec, ktorú potrebujete doložiť k vašej žiadosti, je fotografia. Táto fotografia by mala spĺňať rozmer 35 x 45 mm a na záver je dôležité doložiť fotokópiu vášho vodičského preukazu. A ako poslednú vec potrebujete doložiť doklad o uhradení správneho poplatku v hodnote 50 eur. Tým pádom si vieme zodpovedať aj otázku, koľko to teda celé stojí. Potrebujete uhradiť tento kolok v hodnote 50 eur, potrebujete uhradiť vyšetrenie u psychológa, ktoré nedokážem presne vyčísliť, keďže každý psychológ má iný cenník a taktiež potvrdenie u praktického lekára bude niečo stáť. Kde si teda môžete požiadať o tento preukaz? O preukaz vodiča vozidla taxislužby si môžete požiadať na všetkých okresných úradoch sídla kraja, teda klientských centrách v kraji, v ktorom máte sídlo, miesto podnikania alebo trvalý pobyt. Ešte nejaké dobré tipy na záver. K žiadosti musíte odozdať doklad o zdravotnej a psychickej spôsobilosti. Tieto doklady ale zároveň potrebujete mať k dispozícii v prípade kontroly v aute úradu. Však v čase žiadosti môžete predložiť originály, z ktorých si na mieste vytvoria kópiu, takže originály vám ostávajú. Ako náhle začnete vykonávať prácu taxikára, tak je veľmi dôležité mať na pamäti, že pri výkone tohto povolania musíte mať vyložený preukaz vodiča vozidla taxislužby na viditeľnom mieste. Momentálne sa rozdávajú za to
veľmi štedré pokuty, takže počas toho, ako budete jazdiť, musíte mať niekde vyložený tento preukaz, aby k nemu mohol nahliadnúť váš zákazník, aby mal teda istotu, že ho vezie v úvodzovkách certifikovaný taxikár a že to nie je iba nejaký Jožo odvedľa od susedov. Ešte mi napadá z vlastnej skúsenosti, že je veľmi dobré mať v aute vystavený cenník v prípade napríklad poškodenia motorového vozidla alebo v prípade hociakých iných záležitostí, ktoré sa vám môžu naskytnúť počas danej jazdy. Tento cenník by mal byť samozrejme na viditeľnom mieste a následne týmto cenníkom sa môžete oháňať v prípade potreby. Som zvedavý, či sa vám páčilo aj takéto video z úplne iného súdka. Budem samozrejme rád za každú vašu spätnú väzbu. Pod videom nájdete všetky sociálne siete na mňa a ďakujem krásne za váš čas a ahojte.